Ahojte, moje meno je Lucia Šicková a som spoluzakladateľka herného štúdia Pixel Federation a angažujem sa v rôznych projektoch zameraných na zlepšovanie systému vzdelávania na Slovensku. Dnes by som vás ale rada pozvala, aby ste sa stali súčasťou komunity Leafakov. S Leafom spolupracujem už niekoľko rokov. Od tohto roka ich aj finančne so Šimonom podporujeme. A prečo mi dáva zmysel táto komunita byť jej súčasťou a prečo si myslím, že by to dávalo zmysel aj vám? Je to komunita plná angažovaných, charakterných ľudí, ktorým záleží na tom, čo robia, na dopade, ktorý robia. A je s nimi sranda. Strašne veľa som sa od nich už dodnes naučila a verím, že sa ešte do budúcna veľa naučím. Je to veľmi kultivujúca komunita, ktorá záleží na tom, čo robí. Takže ak vám záleží na tom, čo robíte a na dopade, ktorý tvoríte, myslím si, že to je správna komunita pre vás.